sa pozrieme na tú zbraň. Zbraň, ktorú tam nehal. Že možno byť sa dalo vysledovať nejakú históriu. OK, takže sa na to pozrieme. Čo to je? Serena gun. Kaliber 45. Impounded in a police case 5 years ago. The gun is still supposed to be in police custody. Čiže stále by malo byť... Kto to mohol čakovať, keď nie je policajt? Stále by to malo byť v záznamoch. Pozrieme geoanalýzu, že by? Tak nie. A hej, máme nejaký otázniček. To sa mi nelúbi. Musíme to všetko počekovať, lebo už chceme to zase na nás prostého nájsť. Čiže možno budú kúsok od vrahovho domu. Proste sú to dva bločky. Z nejakej benzínky. Standard paper not identified. To nás nikam nedostane. Tak dáme geoanalýzu. Pozrieme, kde sa to nachádza. Tam. Jasné, že musíme ho viacej počekovať, aby sme mali viacej stôp. Dobre, toto zase zanalýzujeme, aj keď to už sme čekovali. Ale najviac ma zaujíma otáznik. Orchidea, analýza. Fala, fala, folo, fartenze. Neviem. Looks like the killer is a cop. Carter Blake. That would explain the dead end investigation and his desire to frame Ethan Morris. Čiže to by vysvetlovalo, prečo má také unáhlené závery. Analýza ne... akože impossible, že nedostupná. Geoanalýza asi tiež nie. Počkaj. Aha, že proste je tam iba jediný policajt žijúci v hentej zóne. A že vlastní v dokoch nejaký sklad. Ak to nebude on, tak sa mýlim, ty kokos, a Sean Mars zomrie. Cipana! Chlapci, my to máme. My sme to odhalili. Žeby. Ačka, tento čo? Kúka jak dement. No, začína sa mi to ľúbiť. Train information behind stairway 1. Počkaj. Že nechaj ma tu s tebou byť, že nenechaj ma odísť, že bude to iba niekoľko dní. Všetko, aby sa vyriešilo. Dosť plno teda, aby sa vyriešilo. Dojdem pre teba buď chvíľu s matkou, blablabla. No dobré. Že povedz mi, kde je, že ja chcem vedieť, kto ho zabil. Keď skončím, tak ti všetko poviem. Prisahám. Sľubujem. Smuky, cmuk. Ale chlapče, my vieme, kto to je. Už Norman to vie. Ja to neviem. Zistíme to spolu. No wow. Ale ty kokso, to bude zaujímavé ešte, lebo ja neviem, jak to celé skončí. Ty vole. Toto ne. Neviem. Kamaráti moji, neviem. Počkaj. Takže zase hráme za ňoho, keď bol mladý? Že ponáhľam, budem za chvíľu späť. Že musím niekoho nájsť, že voda stále stúpa. To je starý Mustang. Dad? Dad, musím sa dať! Že musím zavolať otca, že on je jediný, čo by mi mohol pomôcť. Že mamina práca je dosť ďaleko, že nestihnem to včas. Že musím rýchlo, že lebo sa utopí. One less greedy mouth to feed,
want it. Go away. Please, Dad, I'm begging you. John's gonna die. Scrap. Ty kokos. Svinia jedna hnusná. Nechcel nám pomôcť. Ty musíš ho zachrániť. I tried, John. I really tried. But he wouldn't come. Please don't die, John. Please. Prosím, nezomieraj, nezomieraj, John. Prosím. Čo vám hrabe? No. Takže vieme, kto bol ten druhý týpek. Dopiť. Kámo, toto nie. A všetky dôkazy. Telefón, to je oné. Čo dal tomu týpkovi? Jasné. Ty kokos. To je to, čo máme od toho týpka z toho obchodu. A to je ten dopis, čo poslal. Loren. Ty kokos. No. Ty vole. No. Pekne sa nám to tu zakrúca, musíme spraviť aj nejaký screenshotík, ne? Oh, ho, ho, ho. Ty kokos. Všetko sa nám pekne vysvetľuje. Ty vole. Počkej, čo bol toto zač? Aha, aj som si myslel. A pozrite. On to hen tak všetko zinscenoval, priatelia. No taká zamotávka, ty vole, jak cestoviny. Takže to celú tú dobu bol on ten vrah. A zabil aj vlastnú mamu. Či? Asi áno, neviem. Ale veď už Norman teraz vie, že kto to je, ty kokos. Ja neviem, jak to je. Či ho zatkne, alebo čo? Neviem, jak to bude teraz. Bože, táto zase. Čo ty? Nerd.
To je trofej za to, že máme všetky tie clues nájdené. Ty kokos. Ja som z toho úplne vrity. Piatok 6.36. Ona ide k nemu. A na čo ide k nemu? Ja vlastne, ona mu to povedala. Máš kľúč? Ale si taká šikovnica. Kúkaj to. Je vlúpačka jak svinia. O, cipala. To sa mi ľúbi, toto je... Púče. No, dočkaj, dočkaj, už tu bude. Ježišmaria, aj so sprostým zámkom posraným. Ty kokos, retardovaná zomarina. Ale nevadí, ja to spravím voláko. Ale to som vôbec nečakal, že takéto voláko, čo sa udeje, že vlastne takto rýchlo získame tie dôkazy a hlavne, že Norman to bude mať. To puče. Lebo raz sa mi stalo, že keď som to hral na PlayStation 3, to piče vyjebané so sprostým skurveným zámkom. Tak, ja som nenašiel všetky tie dôkazy, lebo som nenašiel hentú zbraň. Ja som nevedel teda usvedčiť páchateľa, lebo vlastne nevedel som, že komu by to tak mohlo patriť. Tu piče. Za chvíľu, dobre, za chvíľu som tu. Už to mám. Už to mám, to som musel úplne rýchlo, mŕte rýchlo spraviť. Ale dobre, takže dostal som sa do jeho bytu teraz, alebo dostávam sa tam. Apartmán Origami Killera. Musí tu byť niečo, čo mi povie, kde sa nachádza. Fast. Musím byť rýchlo, môže sa kedykoľvek vrátiť, samozrejme. Sem. Čo to je, ukáž? Nejaká listina? Že by niečo z polície? Áno. Sračky, to je nič. To ja nepotrebujem. Počkaj, ale tu by mohlo voľa čo byť. Škótska, či brandy, či čo to je. Inhalátor. Fuk. Ukáž, čo by mohlo byť tu? On bol policajt. Takže pravdepodobne vie, jak teda nejako možno aj zahľadiť stopy pri tom vyšetrovaní, hen má zbraň. Potrebujeme sa do koša. Tam... že to je vlastne ten oný, jak sa to volá, smoke, ten evidence, dôkazy. Aha, vlastne to je to, čo cítila tú spálninu, že všetky dôkazy zapálil. No dobre, ukáže, čo je toť v skrínke. Policajná uniforma, že bol policajt. Že bol oblečený ako policajt. Preto mu deti verili. Počkaj, čo tam volá, čo je? Ale toto, jak by zistila, tak to sa mi akože nezdá vôbec. Kokos, ale čo ti šibe? Kámo. Shelby could come back at any moment. Že môže sa vrátiť kedykoľvek, však preto ideme rýchlo hľadať. No a toto heslo bolo tak hnusné, ale... Trafil som ho... Netrafil? Incorrect? Shepard. Asi Shepard. Neviem, ono sa vlade dalo nájsť, ale ja neviem, kde bolo. Incorrect. Fuck. Max? Got it. The name John gave to his paper dogs when he was a child. Že vlastne to, čo dával... What is that?
to meno tomu psovi, keď ho mali. Adresa, že to musí, to musí byť to, kde je, kde je Sean Mars. Že nej tu žiadny čas, na, že nemôžem strátiť čas. Ale že kúkaj. Aha, takže to sú tie orchideje, ktoré necháva na oných. Pozri sa. Ona to našla. Ty kokos. To je taká socka. Pozri sa, tu sú aj tie origami figurky. Ty vole. Kámo, čo tu ešte je? No nič, okej. Okay. Takže ideme preč. Než dojde ten zasran. Ktorý tu už je. Takže ty si našla moje malé tajomstvo, že je koniec, Scott. Ty to nechápeš, no jasne. Ty vole. Počkaj, to si musíme odfotiť, musíme. Že ešte je čas ho zachrániť, že nechaj ho tak. Že sprav to, čo by tvoj otec nespravil. Tam. No a teraz rýchlo sa odtiaľto dostať. Prosím, to sú barikádové dvere, to neotvoríš ani keby si nechcela. Dobre, musí to byť niečo, čím by sme mohli niečo rozbiť. Počkaj. Čuk, nak, who's there, nothing. Ho, chňo. Na čo mi to je, však neviem, kde mám rozbíjať. Nie. Musí to byť duté, jak hovado. Op. To neviem, čo je. Au. Musí sa to... Á, počkaj. Počkaj. Ne, že to rozmrdáva. Nezachránim sa. Ono sa to dá niekde prebúrať. Ale neviem teraz, kde. Tam? Áno, tam. Ja som nevedel. Ah, dobre, sádrož nepustí. A už je cítiť spáleninu? Či sa mi to zdá, alebo to je iba prach? R1, triuhelník, ilumináti, jo. A šupky hopky tam. Počkaj. Že rýchol, aby sa moje veci nechtili, že dým. Že nemôžem dýchať v tom onom dýme, že stále mám šancu, že ale musím rýchlo toto vypadnúť. Samozrejme, toto sa dá spraviť taktiež za tú trofej, len proste treba rýchlo. Ale dá sa to spraviť, vôbec sa nebojte. Opky šupky. O, teraz kam? Fuck. Fuck the police. Tudududu. Yeah, shit. Oh, fuck. Ja neviem teraz, kam mám ísť. Aha, na kreslo. Ono sa to ozaj dá spraviť, len... musíte ozaj rýchlo reagovať. Kokos. Pove, it's the fucka. A teraz neviem, mám na to asi skočiť, že? Ja neviem, ja už to nepamätám, hral som to strašne dávno. Zlý nápad, to sa nemá robiť. Že to sa zabijem, keď skočím, že musím nájsť niečo iné. Neskákať, ak sa zamrdám. Nie, to najdobrý nápad, je to ozaj vysoko, ja inokedy, keď to budem hrať, to vyskúšam, čo by sa stalo. Alebo len tak zo strany si volá, kedy pustím zrovna túto pasáž a vyskúšam to. Alebo ja debil som tam teraz pustil viacej kyslíka a oheň, keď ma... Ježiš do piči. Oh, kurna. Musím sa odtiaľ to dostať. Dobre, zachránite sa, keď sa schováte do chladničky. Áno, dobre počujete, do chladničky. Keď sa schováte do chladničky, tak no, uvidíte, proste, ale to vás zachráni. To vás zachráni a za to je trofej. Tuším, že Ice Girl alebo nejakú tak sa to volá, niečo s ľadom proste.
A hop. A hop. No rýchlo do kuchyne. Lebo hente dvere sú zamknuté. A cez to neviem, či by sa dalo dostať, ale ja si toto pamätám, že keď som sa schoval do chladničky, tak som sa zachránil. Tak musím vám trošku aj vyspoilovať ten príbeh, čo som robil ako malé deco. Keď som to hrával, že to nebolo ani tak dávno, nejaký rok aj voľačo dozadu. Takže teraz sa tam pekne zavrete a prežijete to. Hej, tá sračka sa natlakuje, vybuchne to a vy to prežijete. Ech, tam ukazuje tým prstom. A hovorím. Neviem, či by sa to dalo prežiť, keby som vyšiel s dverami vchodovými, neviem. Ale možno áno, vôbec čo tuším. Dobrá, teraz pome. Čiže, čo to je, telefón alebo GPS? Call Jaden? Call Ethan? Jadenovi. I know where Sean Mars is. I've got to call that FBI guy, Jaden. He's the only one I can trust. To je ten jediný, keď môžem veriť, že možno ho zachrániť. Musíme mu zavolať. To čo je za telefón? My name is Madison Page. You don't know me. I'm a journalist. Nepoznáte ma, som novinár, nemáme veľa času, ale počúvajte. Že Ethan Mars je nevinný, že killerové meno je... Máte to všetko? Že viem, že už to viem, že musím tam ísť. Aha, ale dobre, ale toto som nikdy nemal, takú tónu. Ty kokos, to som nikdy nemal na výber. Ale dobre. OK. Takže ideme na to. Ideme zachrániť Johna. Ty kokos, wow. Takže on to vlastne všetko vie, ale... Čo, ideme hrať za Johna, what the fuck? Cold as ice, tak... Tak to bolo. Neviem prečo, že Ice Girl. Nevadí, ale... OK. A už sme tu, staré skladisko. Piatok 7.22, večer. A došiel tam Ethan v tom taxíku ukradnúť. Ale mal som to aj na výber, že zavolať všetkým. Neviem, no... To skúsim inokedy, že čo to spraví. No dobre. Dobre, teraz Sean by mal byť... Tam. Sean. Sean. No rýchlo, pome. Tu je. Hľadal som ťa veľmi, veľmi dlhý čas, Ethan. Hľadal som otca, ktorý by urobil všetko, aby zachránil dieťa. Ja proste, čo by spravil všetko to, čo nie je ja. Obetovať sám seba v snahe zachrániť vlastného syna. Hľadal som, hľadal a hľadal. A potom... som sa zapamätal. What the fuck? Všetky tieto vraždy. Proste všetko, aby ste zachránili, alebo našli otca, ktorý zachránil detsko. Vieš, aké to je, keď proste si nič v otcových očiach. Že som spravil tieto zasrané triály, že teraz mi daj môjho syna, že... Že tam je, že všetko, čo musíš spraviť, je iba otvoriť ten poklo. Kamo, a teraz by to mal byť Norman a je tam, yes! Chlapci moji, toto je jak viničko. Akcia jak viničko. Ale podľa mňa ho mohol zastreliť.
už keď sa naháňali. Ja musím iba rýchlo Shona zastaviť, zachrániť, pretože som jaký sprostý. Pome. No, neviem, či tam polícia dojde, ale bojím sa, že to bude mať taký jebnutý koniec, ktorý som raz videl a ozaj sa obávam, aby to tu tak nedopadlo. Lebo ten koniec absolútne nechcem, aby ste videli, či už vy alebo ja, lebo je to jeden z tých horších koncov. Takže dúfam teda, že tento nebude a že všetci budú žiť. Hop, ešte. No praskni to sprostý ony. Fuck. Bome, ideme ešte. Tak, je to tam, dobre. Fajno, jaký veľký zámok je. Ježišmarja, ne, šo. Pome. Hop. Rýchlo. Šon, poď, neboj sa, že budem žiť, dieťa moje. A tu je pán Jaden. A teraz musíme nájsť pána Shelbyho. To bude tiež toto dosť akčné a zaujímavé. Ty svinia jedna hnusná. Hop. Toto som videl, ako sa robila táto scéna. Bolo to dosť zaujímavé. Srandovné. Hop, bum. Teraz ho musíte iba prebiť a už došli aj tuším policajti. Áno, už sú tam, len ja nechcem, aby sa stalo Ethanovi niečo zlé, ja chcem, aby proste prežil. Ale neviem. Hop. Telka, ty kokos. Hop. Kámo, však dole policajti a im je to úplne uprdele. Ďalšia telka. Stolička, okej. Okay. Tie ľudia vyhadzujú, aké chujoviny. Do toho odpadu. Hop. Aj ho tam, počkaj. Teraz musím byť ozaj opatrný, lebo toto je dosť na nervy. Toto spraviť. Daj mi tie pozície, že budete pravdepodobne ozbrojení. Že buďte pripravení strieľať. Že sú na pozícii. Že už nám neujde. Nie, nemôžete ho zabiť do puče. Hej! You there. Hey, čo to robíte? Lieutenant, my name is Madison Page. I'm a journalist. I have proof that Ethan Mars is innocent. He's not the origami killer. What is a journalist doing here? I thought I told everybody to keep their mouth shut. Now get her out of here. I don't want her getting in the way. Okay, Lieutenant. Nie, hej, nechaj ma na pokoji. Terrible mistake, Lieutenant. Ethan Mars is innocent. I can prove it. Že viem to dokázať, že je nevinný. Ozaj to viem dokázať, tak prosím ťa, hej, ja... Kurva, ja sa ozaj bojím, že tu bude ten nahovno koniec, ktorý nechcem vidieť. Bože, ja nechcem, aby sa to stalo tak, jak... Čo tomu všetko nasvedčuje, ja proste chcem, aby prežil, ale tak... Ja viem, že to je iba hra, ale ozaj ja chcem, aby to bol ten... Dobrý koniec. Hop. Hop, ne, prosím. Prosím, no. Dýchaj, musíš dýchať. Bože, ne. Don't leave me.
Sean. Oh. Oh. I thought you were gone. Dad. I knew you'd come and save me. Sean, listen. You are the best thing that ever happened to me in my life. I want you to know that whatever happens, I love you more than anything in the world. I'm not there. I took the poison an hour ago, and I'm not dead. Počkaj. Vzal som si pred hodinou jeda, že nie som mŕtvý, že nie som. No ja nechcem, aby sa niečo stalo. Ja nechcem proste. Ash, get her out of my face. Mars didn't do it for Christ's sake. He's innocent. Hej, nehaj ma do... Hej, čo robíš? Chlapče, hej, ja... Chlapče, pozri sa. Toto som v živote nevidel u nikoho. Piče! Bože, prosím, ja to viem dokázať. Čo mám robiť? Zadržte streľbu. Prosím, ja nechcem, aby zomrel. Nemôže zomrieť. To nemôže v žiadnom prípade sa stať. Vedel som, čo tu robíš. Že policajti, že sú tam, že celú budovu obklúčili, že zastrieľa ťa, ak vyjdeš von. Že pôjdem sám, že potrebuje... Nie, že už budeš mŕtvý brtý, než ty stačíš niečo povedať. Že poď. Že pôjdeme všetci von. Že s rukami nad hlavou, že už nebudú na nás strieľať. Že mám dôkazy, ktoré dokazujú tvoju nevinnosť, Ethan. Dobre, to je dobrý nápad, poďme tak, presne tak. Poďme. Prepáč, ale neverím ti. Prečo neveríš? Prečo? To je v pohode. Že je všetko ja viem, že proste si rád, že si ho zachránil, ale do riti. Ja nechcem, aby zomrel. To je tento dobrý nápad, to sa mi ľúbi. I kladzivo. Thor. Ne, prosím, nechcem, aby zomrel. Sorry, decka. Telefona. No poďme, hop, počkaj, toto musíme rýchlo dorobiť. Ja ozaj nechcem, aby ho zabili. Kámo. Hop, au. Musel boleť. Zachráň ma, prosím, zachráň ma. Tak ho zachránime, ale počkaj, ja nechcem, aby Norman zomrel. To bolo tesné, že ďakujem. Čo robíš, ty zblabela? Nusoba. Chlapče, to čo robíš? Ti není na hovno? Tak ja ťa zachránim, ne? Ne. Tak toto sa veru nestane, dieťa moje zlaté. Nebude niečo quick time-ové teraz? A nie. Oh. Kámo, čo ti mete na hlavu? A Origami Killer je mŕtvý, ty kokos. Pozri sa. Ale ja nechcem, aby Ethan zomrel. Oh, že ty teda vyliezli von? Wow! Oni prežili. Super! Čo tešíme? Nice! Rododendron. Tak toto je koniec, aký som očakával. Fajnovo, fajnovúčko.
Origami Killer zomrel, čo iné si zaslúžil. Dobre, tak teraz sledujte. Successful resolution of this case was made possible only by the bravery of Ethan Mars, who the police believed at one point to be the killer. It is no doubt due to his great courage and tenacity that he succeeded in foiling the plans of the Origami Killer. The police commissioner presented him with an official apology today. Our main headline today, it is reported that the police have identified the man thought to be the Origami Killer. Scott Shelby, 48, is a former police lieutenant who claimed to be a private eye hired by the families of the killer's victims. Shelby was killed during a massive police operation, but further details have not yet been released to the public. Let's just say a friend of a friend let me jump in line. If we like it, it's ours. Hey, Dad! I think I found my room! Well, what do you think? It's perfect, Ethan. We'll be able to forget what happened. We'll lead a normal life. And one day, it'll all just seem like a bad dream. We've earned the right to be happy now, Ethan. All three of us. Today's World Magazine this week, and has been hailed by the whole nation as a new hero for our times. Astonishingly, he almost single-handedly ended the sinister series of killings by the man known as the Origami Killer, and saved the life of young Sean Mars. His determination, courage, and intelligence have won our admiration. Norman Jayden. Good evening. No na parádičku predsa to skončilo, myslím si, že veľmi dobrý koniec tu máme, ale počkajte, ešte stále sa niečo deje. Myslím si, že dobré rozhodnutie spravil. A tu už sme v sídle FBI. Asi bol povýšený, mám taký dojem. Vyriešil najväčší kriminálny prípad. Zatiaľ teraz toto. Ale musím povedať, že tento koniec som fakt nečakal, ale veľmi sa mi to ľúbi. Je to na parádu. Mars. Toto som ináč ale nikdy nepochopil, keď som toto videl. Vôbec, absolútne. Neviem. A točkať, a tu bude hrob Scotta Shelbyho. Loren.
Táto nechápe, jak to mohol spraviť, čo? Were you thinking about that when you held me in your arms? I don't know why you did all this. Nechápem, prečo si to všetko spravil. No. Nothing can justify it anyway. I feel nothing but contempt for you. Nothing but contempt. No nič iné si nezaslúžiš. Nič iné si nezaslúžiš. Ty kokos. Ty vole. I want to see them again. I'm a father too. Dobre priatelia, takže ja sa s vami lúčim. Díky, že ste vydržali so mnou pri tejto úžasnej sérii. To sledovanie, lajkovanie bolo docela v pohode, také akurát si myslím na túto hru. Možno to nezaujalo každého. V každom prípade odporúčam to každému zahrať a vyskúšať si to sám, lebo tých rozhodnutí a tých vecí, čo sa môže udiať, je veľmi veľa. Môžete zabiť všetky charaktery, nemusíte, je toho ozaj mŕte veľa. Takže teda ešte raz díky, že ste tu boli so mnou celú sériu. Dúfam, že sa vám to ľúbilo, že ste si to užili. Ja som si to užíval. Teraz budeme pracovať hlavne na Infamousovi Just Cause a Uncharted 4, nech si takisto dorobíme toto, nebudeme nič nové začínať. Takže ešte raz díky, že ste tu vytrpeli celú sérku so mnou, že sa vám to ľúbilo, že ste boli so mnou pri všetkých rozhodnutiach a že ste to všetko videli. Díky moc, ešte raz díky, veľké díky, že ste to vydržali. Aj na streamoch ste boli, takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a vidíme sa na budúce pri nejakej ďalšej epickej hre. Možno aj od Sony. Majte sa pekne, díky za čekovanie a čau.